Máš niekedy pocit, že tvoje telo žije vlastným životom? Že hoci sedíš v pokoji, tvoje srdce bije o preteky a žalúdok máš stiahnutý v krči? Väčšina ľudí si myslí, že stres je iba v hlave. Ale čo ak ti poviem, že v tvojom vnútri existuje tajný vypínač, ktorý dokáže toto šialenstvo vypnúť za menej ako 2 minúty? Stačí iba vedieť ako. Dnes sa pozrieme na najdlhšiu informačnú diaľnicu tvojho tela. Dnes to bude o sile, ktorá ovláda tvoj pokoj aj paniku. Dnes to bude o nervus vagus. Poďme na to. Vítaj pri novej epizóde podcastu Duša pod mikroskopom. V minulej epizóde sme sa pozreli na depersonalizáciu a na to, čo to s nami robí v takomto viac filozofickom smere. No a v dnešnej epizóde by som sa chcel pozrieť na nervus vagus. Viem, že túto tému sme trošku načrtli v diele o mikrobiome, ktorý ak si nevidel, tak ti určite odporúčam. Dneska sa na neho pozrieme viac cez pohľad stresu. A ako vie nervus vagus ovplyvniť náš stres. Ešte ale predtým, než začneme, by som chcel povedať, že mi je ľúto, že táto epizóda vychádza až v stredu. Vecou je to, že dneska som mal skúšku z farmakológie a nebolo mi možné túto epizódu nahrať skôr, kvôli tomu, že by to išlo na úkor tej skúšky. Skúška je ale úspešne za mnou a preto som veľmi rád, že môžem byť tu práve teraz s tebou a môžeme prebrať takúto zaujímavú tému. A ešte posledná vec, predtým než začneme, by som ťa chcel požiadať o to, že ak nemáš na tomto podcaste follow a bavia ťa tieto epizódy, tak ho tam určite hoď. Takisto ma môže followovať na Instagrame a odporúčiť nejakému kamarátovi. Určite to pomáha. Tak už poďme na to. Čo je vlastne ten nervus vagus? V medicíne mu hovoríme 10. hlavový nerv, ale jeho latinský názov je vagus a v doslovnom preklade znamená blúdiaci. Predstav si ho ako najdlhšie vlákno v tvojom tele, ktoré vychádza z mozgového kmeňa a doslova prelieza celým tvojim vnútrom. Prechádza okolo hrdla, ovia sa okolo srdca, plúc a klesá až hlboko dole k tvojim črevám. Nie je to len tenký káblik, je to masívna informačná diaľnica. A tá zaujímavá vec je to, že až 80% všetkých informácií, ktoré po tejto diaľnici prúdia, nejdú z mozgu do tela, ale z tela do mozgu. Dôležité je to pochopiť preto, lebo žijeme v roku 2026. V dnešnej dobe sme preťažení informáciami. Naše telo je v neustálom napätí a náš vagus nestíha reportovať nič iné, len pohotovosť. Ak si po minulom dieli o mikrobiome rozmýšľal, ako je možné, že tvoje čreva ovplyvňujú tvoju náladu, tak dnes z veľkej časti dostávaš odpoveď. Vagus je ten fyzický most, po ktorom tie informácie bežia. A dnes ťa chcem naučiť to, ako túto diaľnicu na chvíľu uzavrieť pre stres a otvoriť pre ten pokoj. Lebo ak vieš, kde má tento nerv svoje tlačidlá, vieš prepnúť svoje telo z režimu prežitia do režimu regenerácie za menej ako 2 minúty. A to stojí za to. Takže aby si pochopil, čo s tebou ten vagus robí, musíš si predstaviť, že tvoj vnútorný operačný systém má 2 základné režimy. V medicíne im hovoríme sympatikus a parasympatikus. Ale pre teba to môže byť jednoducho plynná brzda. Sympatikus je tvoj plyn, je to režim bojuj alebo uteč. Evolučne je to geniálna vec. Keď naši predkovia v jaskyni počuli prasknutie konára a zrazu na nich vybol šablozubý tiger, sympatikus im okamžite vypol všetko nepotrebné. Vypol im trávenie, vypol im imunitu a všetkú krv natlačil do svalov a srdca. To je tebe vyletel hore a zreničky sa rozšírili a ty si bol pripravený prežiť. Problém je, že sme v roku 2026 a naša biológia je stará tisícky rokov. Tiger už po lese nebehá, ale tvoj mozog si stále myslí, že tiger je napríklad tvoj šéf. Tiger je tvoja skúška z farmakológie alebo tiger je červená notifikácia na Instagrame. Väčšina z nás dnes žije zaseknutá v tom plynovom režime. Sme v stave neustáleho, tichého boja o život. Hoci len sedíme v kancelárii alebo v škole. No a tu prichádza ten vagus. On je vlastne tá brzda. Vagus je hlavným šéfom parasympatiku, teda systému, ktorý hovorí odpočívaj, tráv a regeneruj. Bez silného vagu tvoje telo jednoducho nevie vypnúť stresovú reakciu. Môžeš to predstaviť aj takto. Je to ako keby si auto turoval na neutrále do červených otáčok a čudoval sa, že sa ti prehrieva motor. Podstatnou vecou je to, ako zistíme, že vlastne tá brzda nefunguje. V medicíne tomu hovoríme nízky vagový tónus. Ak je tvoj vagus slabý, tvoje telo ti to povie fyzicky. Srdce ti bude byť rýchlejšie aj vtedy, keď budeš v pokoji. Tvoje trávenie bude stáť, budeš mať krče, nafúkovanie a taký známy pocit kameňa v žalúdku. Je to kvôli tomu, že pri strese do žalúdka neposiela telo krv. A čo je najhoršie, slabý vagus nedokáže tlmiť zápalové procesy. Takže si v stave chronického mikrozápalu. Si náchylnejší na choroby a tvoja psychika je permanentne na hrane. Ak sa cítiš vyhorený a tvoj spánok nestojí za nič, tak je dosť možné, že vagus ti práve kričí, že si zabudol, kde máš v aute brzdový pedál. Ak si počul alebo počula dielo mikrobiome, tak už vieš, že v našich črevách žijú bilióny nájomníkov, ktorí ovplyvňujú takmer všetko. A možno si sa aj vtedy pýtala, OK, ale ako je možné, že tá informácia z čreva sa dostane do mojej hlavy? A odpoveďou je práve ten vagus. Predstav si ho ako vysokorýchlostný optický kábel, ktorý spája tvoje brucho s mozgom.
V medicíne tomu hovoríme gut-brain axis, teda os črevo-mozog. A ako som už spomenul, väčšina informácií ide z tela do mozgu. To znamená, že tvoj mozog nie je len ten, kto neustále rozkazuje, on je skôr príjimač. Ak sú tvoje črevá v zápale, ak je tvoj mikrobióm rozbitý z fast foodu, alkoholu, antibiotík, stresu, tvoj vágus neustále bude posielať do mozgového kmeňa negatívny report. A tvoj mozog neurobi nič iné, než len to, že si tie reporty prečíta. On nevie, že si zjedol len niečo zlé. On ten signál spracuje ako pocit nepokoja, ohrozenia a úzkosti. Preto sa aj niekedy stáva, že máme úzkostný stav, hoci v živote je všetko relatívne v pohode. Nemáme žiadne skúšky, nemáme žiadne problémy v práci, žiaden rozchod, žiadne dlhy, ale aj tak je niečo zlé. A práve vtedy to pravdepodobne nebude tvoja psychika, ale tvoj vágus, ktorý práve do centrály posiela reporty typu šéfe, máme problém, vyhlas poplach. A tvoja nálada je len interpretáciou toho, v akom stave je tvoja biochémia v bruchu. Ak nosíš Apple Watch, Oura Ring alebo akékoľvek športové hodinky, pravdepodobne si tam uvidel už skratku HRV, teda variabilita srdcového tepu. Väčšina ľudí to ignoruje, lebo si myslí, že je to nejaký index únavy, ale pre nás medikov a lekárov je to v podstate skóre tvojho vágu. Dám ti takú hádanku. Čo je zdravšie? Srdce, ktoré bije presne ako metronóm, teda bum, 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 hej? Alebo srdce, ktoré je tak trochu chaotické. Intuícia by povedala, že metronóm je lepší, ale veda hovorí presný opak. Zdravé srdce pod kontrolou silného vágu musí byť extrémne citlivé na každú jednu zmenu. Keď sa nadýchneš, tep mierne zrýchli. Keď vydýchneš, vágus ho okamžite pribrzdí a tep klesne. Tomu rozdielu v milisekundách hovoríme teda HRV, variabilita. Ak máš vysoké HRV, znamená to, že tvoj vágus je v skvelej forme. Si odolný, vieš rýchlo prepínať medzi stresom a pokojom a tvoje telo je v rovnováhe. Ale ak je tvoj tep stále rovnaký bez ohľadu na to, ako dýcháš, znamená to, že tvoj vágus je unavený. Tvoje telo je vtedy zaseknuté v stresovom režime a nemá silu sa adaptovať. Takže na budúce, keď uvidíš, že ti HRV padá dole, neber to len ako číslo. Ber to ako správu od tvojho vágusu, že tvoja brzda začína horieť a potrebuješ spomaliť skôr, než ťa zastaví tvoje vlastné telo. No a teraz sa dostávame k tej najdôležitejšej časti. Keď už vieme, čo ten vágus je, vieme, že je to teda naša brzda, vieme, že cez neho čreva hovoria do našej nálady, tak je dôležité vedieť, ako ho reálne prinútiť pracovať pre nás. Takže teraz si dáme 3 vedecky podložené hacky, ktoré môžeš urobiť hneď teraz a stoja ťa presne 0 eur a fungujú. Prvým, a teda môjim najobľúbenejším, je potápacký reflex alebo studený šok. Na to, aby fungoval, ti stačí ľadová voda. Buď si ho ušplichaj tvár, alebo si prilož niečo studené na boky krku. Presne tam, kde vágus prechádza. Tvoje telo si v zlomku sekundy myslí to, že sa ponáraš pod hladinou ľadového oceánu a musíš šetriť kyslík. A výsledok je taký, že okamžite pošle signály srdcu, aby spomalilo. Tvoj tep klesne o 10 až 20% v priebehu pár sekúnd. Je to ten najrýchlejší biologický reset, aký existuje. Druhým, to už dneska podľa mňa extrémne populárnym, je dých 4-7-8. Vágus je prepojený s tvojou bránicou, takže keď robíš dlhý, pomalý výdych, bránica stimuluje nervové zakončenia tvojho vágu. Vysiela správy do mozgu, že sme v bezpečí a môžeme vypnúť poplach. Takže preto skús nádych na 4 sekundy, zadrž na 7 sekúnd a vydýchuj ústami aspoň 8 sekúnd, ako by si fúkal do slámky. Ten dlhý výdych je ten moment, kedy reálne stlačíš brzdový pedál. A tým posledným je vokálna stimulácia, teda kloktanie alebo spievanie. A viem, že toto znie totálny bizár, ale dáva to dokonalý anatomický zmysel. Vágus totiž prechádza hneď veľa tvojich hlasiviek a svalov hrtlana. Takže, keď ti tieto svaly vibrujú, mechanicky ten nerv masírujú a dráždia. V tom dobrom zmysle samozrejme. Takže, ak si ráno v sprche spievaš na plné hrdlo, alebo ak si poriadne dlho kloktáš vodu po umytí zubov, alebo napríklad aj ak si hmkáš, tak vlastne robíš svojmu vágusu masáž. A je to ten fyzický impuls, ktorý zvyšuje tvoj vágový tónus. Už sme pomaly pri konci. Ešte predtým, než to úplne ukončím, tak ak ti táto epizóda niečo dala, tak hoď tam follow, alebo to pošli niekomu, komu si myslíš, že to môže pomôcť. Každý follow veľmi pomáha. Takisto, ak si to dokončil až sem, tak si the real one a ďakujem ti, že si tu so mnou. Počujeme sa na budúce už klasicky v utorok a dovtedy maj sa.